Tak dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizóde z hry Doom 64. Momentálne sme skončili na takomto mieste. Takže si otvoríme a pokračujeme v našej retrosrande. Troška hlasnejšie. Uvidíme, aké to bude na videu. Čo je? Ja, títo neviditeľní hajzlíci. Mám to najradšej. Kde si? Ešte tu strieľajú po mne, ale však kde je? Nevidím ho. Á, počkaj, tu sme volá, kde sme sa dostali. Volá, čo som zebral. A pokračujeme v našej jízde. Health bonus, super, máme 200. Oľa, čo sa mi tu otvorilo. Aha, tady som došol. Kto tu po mne ale pálí, však tu nevidím nikoho. Musí to tu blikať? To je tak super pre tých, čo majú epileptické záchvaty. Mám ťa. Bože, to je hnusné svetlo, to prečo sem dali? Kade? Kade mám ísť? Dáš pokoj konečne. Zase musím ísť. Konečne sa odtiaľto dostanem preč. Wow, sa mi ľúbi, teraz sa mi ľúbi, akože to nie je nič. Tú hračku mi daj. Nedostanem. Dáme heltíček, počkaj, dáme heltíček, hovorím. Nezebrali sme ho, prečo sme ho nezebrali? Tak ale daj mi tú búchačku, jak sa tam dostanem? Nemôžem tam ani vyskočiť. Počkaj, že by takto? Nie, kašľam na ňu. Nájdeme si niečo lepšie. Tu môžem ísť dole, alebo ako? A kde mám ísť? Aha, takže budem musieť ísť voľako sem. Kade sa tam dostať? Tady to asi ne. No jasné. Máte pravidlo, kde jsou animáci, tady musí jít. Mám tu kluč, ale nevím, na čem mi ten kluč bude. Ale je to veľa výbočný, to zamiluji. No, dobre, dostal som sa sem a teraz jak nás pak? Joj, tak to už má kápanek, ne? Tam mysleli tohleto. Sú tu voľade tajné dvere, alebo? Aha. Máme tajňáčka. Aha! Už jsme na to kápli, jak to funguje. Máme novou bouchačku. Bol. Čo som si otvoril. A uvidíme, kam sa dostaneme zase. Kde išli? Odkiaľ išli? Tu som už bol. To nebude asi nič dôležité, takže musíme ísť dole. A máme nové místo. Kámo, tak toto bude zaujímavé. Všade je tu kopu nábojov, čiže na zásobia, to sa mi ľúbi. Takéto veci fajnové. Máme tu ešte niečo? Á, tam máme ďalšiu búchačku. A toto typujem oproti, že sa tam budeme musieť dostať nejako, a že to budeme musieť vymyslieť. Že najlepšie je na to, že jak sa tam dostane. Takže tu máme zase logickú srandu, na ktorej moja hlava nebere, takže toto voľako budem musieť dostať. Zaujímavé je, že jak. Kámo! Ukáž toto? Máme píštolku. Máme píštolku, tam máme novú búchačku, tak, alebo som zobral náboje, to je jedno, voľa čo máme nové. Zistíme, keď nám dojdú náboje, že čo vlastne to bude. Kámo! Ty toho zežereš! Ukážu, co strážili. Východ! Dobre, dobre, to za mi ľúbi takéto veci, za mi ľúba. Temný, secrety. Secrety nula. Dobre, dobre. Pokračujeme našej krasojízde. Na privítanie, takýto chalanísko tuto. No problém. Nemôžem. Nemôžem. Takže musíme ísť len tady, kade to ide. Kámo, ako špinavo som prepadol od chrbta. Čo som si otvoril, neviem čo som si otvoril, ale určite som si volačo otvoril. Aha, to je cesta voľná. Chlapci. Tu sa schovávaš, dobre, to nepomôže, ukáž ty. Moje nyní. To je niečo. To je neviditeľný. Ďalší neviditeľný. Máme tu. Wow, to zlá reakcia, to milujem. A dež do hajan, kámo. Som si volačo otvoril. Neotravuj si otravný jak voľ. To by ma nikde nič neprekvapil. Raketka, fajnec. Fajnec, žanec, máme ju, je to naše. Máme vyzbierané všetko. Zbraň nepotrebuje, mám ich dosť. Máme dosť nábojov. Raketky, ďakujem. Heal, nič, fajn. To nepotrebujeme a dáme do hajano táto či preč. Ukáž, čo sme boli, to nás nič nezaujíma. Ja som ešte nebol. Aha, yellow key. Takže zase musím hľadať kľúč. Ale však tu som všade bol. Takže zase naspak, super. Čo nás tam asi bude teraz čakať, lebo čiže animácie sú v ťahu, teraz všetci sú v ťahu, chlapci. Žádna sranda s nima nebude. To sú secrety, to by som si vedieť, že kde. Evidentne tu som to už všetko vyzbieral. No daj ma hore. Tu je čisto. Tu je čisto. Tam som bol? Tu som bol, ale však... Kde mám teraz ísť? Zas modrý kľúč potrebujem. Tak je to schované, že títo dvere to pre trojku neboli. No dobre. ty to tak žiadaš, tak pôjdeme tadeto, lenže ak sa tam dostanem. Počkaj, mám žlotý kľúč. Ideme ešte pozrieť, čo je tu do hore. Paradička toto, paradička. No tak ale... Kámo, jak sa sem dostanem? Tu je to ohradené, že by tady to... Nie. Že by tady to, ani tady to nie je. Počkaj, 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 ja by som mal ísť tam, kde je ten žlutý kľúč, ale však tu som bol. Ja ti nevím. Však to je čisté bludisko. Tak toto nepůjde. Kam treba ísť? Kam treba? Tu sme to vyčistili. Tu už nenájdem nič. Všade je to čisté, všade. No ešte tu zablúdim. Ja by som akože sakramensky nerad tu zablúdil. Aha, počkaj. Sa mi tu objavil. Rôzne, ne? Kde si? Místnosti? Wow. Okej. Toto sa mi ľúbi. Čo sa tu? Aha. To je len oné. Secretík, ale tak ja to potrebujem odtiaľto aj dostať preč. Pretože sa potrebujeme posunúť ďalej, ale tak. Kde tu nájdem mapu? Kde som ešte nebol? Jaj! Počkaj, tam a tam je aj iná lokácia, lenže kade sa tam akože mám dostať? Ono to funguje takto? Ukáž? Ty vágo, ozaj? Heh. Takže je tu tá mapa. No, a czyli jako cio. Aha. Takže fajn. Čo mám spraviť? Čo mám jako teraz spraviť? Daj mi mapu. A kde som ešte nebol? Tuto to všetko máme. Je to veľké. A ja by som sa potreboval dostať tuto. Lenže tam sa neviem dostať. Jak sa tam dostanem? Jak sa tam dostanem? To máme všetko čisté. By zade to? Že by tam něco bylo? Já nevím. Normálně nevím zas. Wow, kámo. Toto som nečakal, že toto bude persek. Ani neviem, jak som to sem dostal vôbec. Nemám dáni. To už neotvorím. Ani netuším vôbec, jak som to sem dostal, ale že vôbec. Vôbec netuším, jak som to sem dostal. A kde som vôbec? Som sa odláhli prdeli volade. Tak dobro teda, no. Tak ideme sa auto motať preč. Jak som sa tam vôbec zostal? Netuším vôbec. Tietko kaput. Ja sa potrebujem dostať k tej modrej srande hen tam. To ma nepustí, ani toto nepustí. Kade mám teda ísť zas? Tady nie. Ty poviem, že sa mi to... Ó, možno ty kľúč. Já nevím. Netuším. Absolutně nemám šancu, že kde tam mám jít. Aj tam mi ukazuje to, lenže ja sa potrebujem dostať k tým dvom vecám a ja neviem ako. Že by tam boli tie revolverky. Každý som. Tak ale já fakt netuším kade. To tak motám, ale já nevím kade mám jít. Všecko jsem tu už poběhal. Ani tuto, ani hore nemůžem pozerať. Žlutý kľúč mám, nemám ani modrý a nemám ani červený. A vôbec ani nič sa tu neotvára. Já nevím. Nemám kľúč. A tu som už bol. Ani tam sa ale nedostanem. Nič absolútne. Kde mám ísť? Toto som všetko prešiel. Jediná možnosť dať je to, lenže netuším, že kade. Neviem. Netuším vôbec. A čo mal zapnúť? Vypnúť volačo? Aspoň som si doplnil náboje. OK. No, tak sa to budeme chvíľočku motať. Pardon dámy a páni, že na to musíte pozerať, ale tak bohužiaľ som sa tu zamotal a neviem kade ďalej. Absolutne. Netuším, že kde mám ísť. Tu si! No tak ale čo sa mi to otvorilo? Bola čo sa mi otvorilo, ja neviem čo. Typujem, že to bude jedna z tých mreží hore. Kde som ešte nebol. Toto sa otvorilo. Ježiš. A já jsem si to už dlouho neuložil, ale... Kámo. Čo? Já jsem si to dlouho neuložil, a teraz, keď umrem, budem muset jít znova. No dobré, až to som všetko prešol, ale... Povím jako volado, že... Ty sa tu nezahral. No náboju si zežral dobré veľa. Ešte niekto na holenie. Otvorený červený kľúč, čiže musíme do tej červenej srandy, hen tam, do tých červených dverí. Typujem, že potom sa dostanem aj k tej čiernej guli tam, ale budeme podľúžovať ešte one kľúč od tých modrých dverí, ale typujem, že budeme potrebovať kľúč od tých modrých dverí a ten kľúčik je tu. Budem sa musieť obetovať. Tak ale neberu! Prečo som ho nezebral? To bol len hologram? Tak to si robíš prdel, ne? Čo? Ako spraviť? No dočkaj, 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 tak to spravíme takto. Ja volačo vyskúšam. Jasné, ja som si myslel, že to tak bude fungovať. No super. Oto to fajn, a nemám žiadnu lekárničku. Daj mi lekárničku, raketku, ktorú momentálne nepotrebujem. Toto mi daj, takže máme modrý kľúč, máme ich všetky. Dočkaj, ja by som teraz potreboval. Kde som videl to, ne, tí lekárničky tu boli voľade. Počkaj, tuto nie. To budem si nazbierať nejaké to léčivo, lebo mám tu však kašľa na léčivo, ale to voľa nebude. Kámo, ešte som ťa očil z boku, inak by si mal poprdeli. Nevím, čo to je, uvidíme. Health bonus. Armor. Ďalšie prekvapení. Kámo, zase odchrbta. Tak takéto veci, to ťa maminka nenaučila, že odchrbta len hajzlici chodia. Oho. Máme tu teleport. Ja si to tu ešte troška obejdem, že či tu niečo dobré nenájdeme. Ideme sa teleportnúť. Aha, takže... Taký natrasák teleportnúť. Evidentne sa tu ešte niečo asi pokašle. Mám tu dve cesty a obidve sú zatarasené. A ako teraz ja, čo mám spraviť? Wow, sa mi to ľúbi, táto hra sa mi to ľúbi. Dobre. Čo mám ako teraz spraviť? Toto by mohlo fungovať ako teleport. No, że ewidentnie to tak nie funguje, jakby są coś lala by to fungowało. To sami lubię na to stary gra, kiedy macie, że na to musicie dojść sami. Żadne napowiedzi, ani nic podobne. Tu je teleport. A tady to se tam evidentně nedostaneme. Netuším. Ale no tak mi nehovor Dunga, že sa tady neprepcháš. Na čo je tam tá vecička vzadu? Nebude to mať voľačo? Ja netuším, kade tam ísť. Nie, tady to sa tam tež nedostanem. To máme zapnuté, nevím na čo to je, ale zapnuté to je. Mal by som sa dostať sem, ale sa sem nedostanem. Ktorý dvera som to bol, modrých? No. Алло, вообще поможете мне? Нужно секреты. До телепорту се не смей стрелять. Это не справи ничто. А я где мам исть? Я тут не будем бегать. To je jaké velké. Tam je teleport, takže tam se nedostanem. Tam je voľaký spínač, ten zase nefunguje. To nemôžem, nič. A toto? Ani toto nie. Čo robíš? No jednoducho sa tam neprepchá. Neviem, ja musím spraviť voľačo inšie, ale netuším, že čo. Ale kde mám ísť, čo mám zapnúť, ja neviem. Je to zapaté? Tuto netreba zase nič. Tu som bral ten kľúč. ty lekárničky, ja som ich hľadal. Tu sú všetci kaput. Ďalšia lekárnička, ja som vedel, že sa mi zídu. Tuto nič netreba. A tam vypínať svíti. Je všetko zapnuté. Samozrejme. Ukáž? Tu som bol? To som bol. Tu som bol. Tak ja te potom človeče nevím. Tu som bol. To je té zapnuté. Ja nevím, kde mám ísť. Čo mi červené svíti? Červené mi svíti všetko, ale... Mám všetko prejedené, ja už nevím, kde čo mám spraviť. Alebo čo mám zapnúť, ja nevím. Ja som v koncoch. Na čo je tam ten vypínač? Ten vypínač tu navola, čo musí byť. Netuším absolútne, ty váda, to už akože... Tu mám vola čo zničiť, alebo čo mám spraviť? Neviem. Kámo, keď na to nedojdem, ja sa vykašľam na celú hru. Ešte ani som to našiel. Správne tu bordel na zbrojnici alebo secret, či čo je to. Ja by som akože mal ísť. Почекай. Чекай, але це не та вона. Nie, jednoducho nie. Kebyže aspoň animácii vylízajú, ale nevylízajú ani ty. Aha, tu je cesta k tomuto armoru. Takže jak se dostane k tomu, k té guli, alebo čo je to? Do další místnosti, já nevím. Pokus omyl. Já nevím, vyskúšam to aj tuto. Já už nevím, čo jakože. Aha. Počkaj, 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 počkaj. Jaj, takto! A to jako mám odtál stihnout jak? Už jsem na to došel, jsem na to došel. To nestihnem. Aha. To nestíhám. Počkaj. Počkaj, počkaj, asi to bude tím, že mám plné ruky. Nie, jednoducho to nestihnem. Jak to zkusíme tady to. To nestihnem. Jak to mám stihnout? Jednoducho to nestihnem odtiaľ dobehnout. Absolutně nie. Vůbec. Není šance stihnout. ja to medzerníkom, aha, pardon, moja chyba. Jaj. To mi kapánek potrvalo lesom. Oho. Všetko máme plné. Dámy a páni, ospravedlňujem sa za kapánej nervičky, ale tak netušil som, lebo to nebolo vidieť, že keď som stlačil to tlačítko pri tej reakcii, že ten oný terminál robí. Takže už to máme otvorené. Výborne! Exit, ale ešte exit nechcem. Nie! Sakra. Dobre, ďakujem dámy a páni, že ste pozerali ďalšiu epizódku, troška sme sa zamotali, ospravedlňujem sa za to. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čaute!